Словачкото земјоделство го помина периодот на консолидација и си постави цел за кусо време да ги достигне високите европски стандарди. Амбиција е за 5 години дури 80% од вкупните земјоделски производи што ги конзумираат словаците да бидат од домашно производство. Голема помош во остварувањето на овие оптимистички проекции словачкиот аграр има од Европската Унија. Во текот на овој ЕУ карван низ новите членки ќе видите пример на успешно користење на ЕУ фондовите за развој на две компании од агросекторот. На почетокот за големите суми што и се ставени на располагање на Словачка за поддршка на земјоделството. Согласно програмата 2014-2020, земјата ќе добие 2 милиарди евра за агросекторот. Денес во Словачка со земјоделство се занимаваат околу 50.000 словаци, а аграрот учествува со 2,8% во вкупниот бруто домашен производ. Бројките растат бавно, но постојано. Земјоделското производство постепено се модернизира и станува европско според сите параметри. Словачка е земја на рурални области, речиси половина од земјиштето е обработливо. Најголема концентрација на обработливи површини на низини има подунавската рамнина. Пченицата, јачменот, пченката, шекерната репа и компирот се главните култури. Лозови насади се одгледуваат на јужните планински падини, а тутун по долината на реката Вах. Словачкото земјоделство мина низ тешкоти во развојот по 1990 година, кога мораше да се приспособи на условите на пазарната економија и рестрикциите на јавната поддршка. Брзо во годините по одвојувањето од Чешка, Словачка направи добар економски напредок, па во 1995 почна да се стабилизира и земјоделското производство. Како резултат на приватизацијата, во 1998 година сите колективни и повеќето државни фарми се реформираа во големи приватни фарми. За другите се поделија во помали единици, но словачките фарми и натаму остануваат меѓу најголемите во Европа. Според искористеноста на земјоделската површина, околу 90% се фарми на повеќе од 100 хектари. Во 2010-та се регистрирани 24.500 земјоделски стопанства. Истата година земјоделската работна сила представувала 3,4% од активното население во Словачка. Најголем дел или 37% од фармите се наоѓаат во централна Словачка, додека во градскиот регион Братислава се 2,2% од фармите. Словачка има голем потенцијал за конкурентно земјоделство и локален развој на руралните области. Земјоделството учествува со 4,4% во бруто домашниот производ. Во 2014-та извозот на земјоделски производи бил 3,3 милиарди евра, додека увозот достигнал околу 4 милиарди евра. Во сточарскиот сектор извозните субвенции се особено важни во производството на сирење и млеково прав, бидејќи тие се во суфицит. Исто така се исплаќаат субвенции за говедско месо за говеда и овци, како мерка за да се обесхрабри дополнителното намалување на добиток за пасење. Лани заработката од одгледувањето животни изнесувала над 800 милиони евра, додека вкупниот профит од земјоделството е над 2 милиарди евра. Со влегувањето во Европската Унија во 2004 година, Словачка ги прифати заедничките европски правила за поддршка на земјоделскиот сектор. Од 2007 година досега има инвестирано повеќе од 3,6 милиарди евра во земјоделството и во руралните области. Со стабилизирање на приходите на земјоделците, модернизирањето и зголемувањето на одржливоста на словачките фарми, граѓаните имаат можност да користат ефтини и квалитетни производи. Во изминативе 7 години финансирањето од Европската Унија го помогна модернизирањето на околу 1500 земјоделски јавни и приватни стопанства. Се отворија 780 работни места, околу 6600 фарми добија пари за земјоделството во помалку развиените области, а над 1200 фарми добија поддршка за доброволните агроеколошки заложби. Со пари од европските фондови беа обновени и над 300.000 хектари шума. Словачка во текот на наредните 6 години ќе инвестира повеќе од 4,5 милиарди евра во земјоделскиот сектор и во руралните средини. Клучните приоритети на новата земјоделска политика се отворање работни места, одржливост, модернизација, иновација и квалитет. До 2020-та словачките селски области ќе треба да искористат вкупно 1,5 милиарди евра. Новата програма за рурален развој ќе се фокусира на подобрување на конкурентноста, ефикасно користење на природните ресурси, создавање услови за економска и социјална
социјална ревитализација на руралните области. Ке се обезбеди поддршка за 1250 фарми и 400 фирми за производство на храна. Инвестициите треба да отворат 2000 работни места, а преку подобрено управување на земјоделското и шумското земјиште треба да се постигне балансиран развој на руралната економија. Сликата за словачкото земјоделство и придобивките од членството на земјата во Европската Унија можеби наилустративно ќе ви ја прикажеме преку приказната за оваа фарма на која се наоѓаме сега. Еден од незините собственици е господинот Станислав Бечич. Со фармерство почнал да се занимава во 70-тите години на минатиот век. Во меѓувреме станал и министер за земјоделство. Бил 2 години на таа позиција, а има користено и европски фондови. Искористил вкупно 5 милиони европски пари, а денес на фармата живеат околу 5000 свињи, 1000 крави, овци, кози, има и живина, кокошки, гуски, шатки, гулаби. ЕУ карванот ве води на тура низ оваа фарма во близина на Братислава. Разговор со господинот Станислав Бечик, фармер, но и поранешен министер за земјоделство на Словачка. Mr. Bečik, where did you get the idea to start this business? Ja som začal podnikať ako farmár v roku 1976, keď som ukončil vysokú školu. Odvtedy pracujem na tomto podniku do roku 1989. Podnik bol riadený príkazovou ekonomikou ako všetky socialistické štáty. Po roku 90 sa transformoval na trhovú ekonomiku. Tie začiatky boli veľmi ťažké. Samozrejme, celá tá riadená výroba prešla do dobrovoľnej výroby. Podnikatelia v agrosektore sa mohli rozhodnúť, čo sa viac oplatí, čo sa menej oplatí. Samozrejme, že malo to dopad na štruktúru výroby, najmä v tom, že sa likvidovala živočíšna výroba, znížili sa stavy zvierat, likvidovala sa špeciálna rastlinná výroba, ovocinárstvo, zeleninárstvo, vinohradníctvo a v kontexte celé to malo dopad najmä na to, že vidiek začal chradnúť, ubudli pracovné príležitosti, ktoré sa transformovali do priemyslu, ale ten nedostatok pracovných príležitostí, pretože aj priemysel prechádzal významnou reštrukturalizáciou, nakoniec mal dopad na tom, že dnes Slovensko ani po 26 rokoch trhovej ekonomiky nie je v potravinách sebestačné, pretože zorientovalo sa na pestovanie plodín, obilovín, olejnín, strukovín, kukurice samozrejme, zlikvidovala sa živočíšna, zlikvidovala sa špeciálna rastlinná výroba a Slovensko dnes dosahuje podiel potravinovej sebestačnosti niekde na úrovni 40%, kým v tom 90. roku to bolo, že Slovensko produkovalo dvakrát toľko potravín, ako potrebovalo. Samozrejme, to nebola len produkcia potravín, ale to bola produkcia pridanej hodnoty práce, pracovných príležitostí, o ktoré teda Slovensko prišlo. How many types of animals are you raising here? Chováme vyše 4000 kusov ošípaných, vyše 900 kusov hovedzieho dobytka. Aj u hovedzieho dobytka sme prešli na chov simentárskeho dobytka, pretože mlieko prestalo byť politickou komoditou a tým pádom aj ekonomickou komoditou. Dneska na európskom trhu je prebytok mlieka. Tak my v našom podniku sme prešli na chov slovenského strakatého, ktorý je menej náročný na výživu, ale na druhej strane zabezpečujeme týmto dobytkom efektívne
hospodárenie na pôde cez spätnú väzbu maštálny hnoj, cez produkciu hovädzieho mäsa a cez udržanie pracovných príležitostí. Ako podnik, ktorý hospodári v nížinných oblastiach s vhodnými pôdno-klimatickými podmienkami na pestovanie ovocia, pestovanie zeleniny, na pestovanie hrozna, sa venujeme aj chovu oviec, ktoré mali svoju doménu v podhorských a horských oblastiach. Chováme 160 kusov oviec, produkujeme ovčí syr, produkujeme brinzu, produkujeme jahňata, podotýkam, že na domáci trh, žiadny vývoz. Takisto sa venujeme chovu kôz, máme vyše 50 kusové stádo, kozy hnedej, šlachtiteľský chov, produkujeme chovný materiál a zase produkty z tohoto mlieka, to znamená čerstvé kozie mlieko, čerstvé syry, údené syry. Venujeme sa chovu koní, chováme kone fríske, chováme kone noniusy, sú to zvieratá, ktoré sa využívajú na propagáciu podniku, ale najmä na to, aby tie dediny, ktoré v teritóriu toho podniku obhospodarujeme a tam sú, aby tie zvieratá mohli trošku aj pritiahnuť tých mladých ľudí, pretože najmä dievčatá inklinujú k chovu koní, chodia na farmu, venujú sa tým zvieratám a robíme svadby, robíme rôzne spoločenské akcie, kde ten kôň je využitý a ten kôň vždy bol takou doménou hrdosti toho sedliaka. Venujeme sa chovu husí. V lani sme vyexpedovali vyše 10 000 húsat pečeňového typu. Zase propagácia je smerovaná najmä do malochovov, aby ľudia na dedinách, ktorí obhospodárajú záhrady, majú dvory všade, kde rastie tráva, aby si vychovali tieto zvieratá, ktoré nepotrebujú, dá sa povedať, žiadnu starostlivosť a tej rodine narastie toľko obedov, koľko tých zvierat si chovajú. Vyexpedovali sme vyše 5000 kačíc, robíme okolo 6000 kusov mäsovo, nosivej hydiny, sliepo, kohúty, ktoré si tu ľudia môžu kúpiť. Samozrejme, že každý týždeň v stredu zabíjame 10 ošípaných, robia sa tu výrobky. To znamená, že táto dedina, aj tie okolité dediny stávajú sa sebestačnými. To znamená, že nie už rodina produkuje na svojej záhrade, vo svojom chovateľskom zariadení, ale tento podnikateľský subjekt, táto farma, produkuje všetky výrobky, ktoré tá dedina potrebuje a sú to produkty domácej. Hovorí sa, že stravovať by sme sa mali lokálne a rozmýšľať by sme mali globálne. V našom prípade to tak je. To znamená, ľudia si tu kupujú domáce produkty, mäso a jeho produkty, mlieko a jeho produkty, môžu si tu kúpiť ovocie, dorábame zeleninu, no a samozrejme tie produkty ostatnej spotreby, to už si každý rieši cez tie obchodné reťazce. A myslím, že je to aj jeden zo spôsobov, ako prinavrátiť život na dediny, ktorý začal akoby chradnúť, pretože dedina to nie sú len domy, ale to sú štátne investície, to sú cesty, to sú vodovody, to sú kanalizácie, to sú zdravotné strediská, školy, kultúrne domy, nakoniec aj kostoly. To znamená, že keď sa udrží život na vidieku, udrží sa na tej farme, udrží sa aj tie štátne investície sa efektívne využívajú a štát ich nemusí znova budovať. A nepredarmo sa hovorí, že bohatá dedina je bohatá spoločnosť. Is it cost effective to raise animals in a traditional way? Dnes Európska únia bojuje o každé pracovné miesto. Nám není problém, aby sme dotiahli všade najmodernejšiu techniku a dali prácu každému 5., 6. zamestnancu. Tu ide o to, aby sme čo najviac ľudí a najmä ľudí bez kvalifikácie využili. A v tejto dobe je to obzvlášť dôležité, pretože príliv migrantov si takisto bude vyžadovať, aby ľudia dostávali prácu. Aj tí migranti budú musieť nakoniec ísť z nejakej roboty. A možno, že sa prinavrátime k dobe, ktorá tu bola do roku 90, že aj vtedy sa dali vyrobiť traktory o 150-180 koňovej sile, ale boli limitované na určitú výmeru, napríklad na 600 hektárov ste mohli mať jeden traktor nad 150 konských síl a ostatné sme dostávali menšie, aby ľudia mali prácu, lebo aj malý traktor má volant.
Do you think that the Slovak people are living healthy life? Well, it depends on the individual, but I think now they are trying to eat more healthily than in the past. I think some years ago, maybe 2 or 3, the healthy food is better than before. And I think it's good for people because they live healthy and it's very good. I think they could be healthier. Also, the traditional food, it's not very the healthiest type of food. Some are, sure, but maybe some people don't have enough money to buy healthy or bio-products food, so 50-50 maybe. Do you use soya products in your... Yes, my friends, most of my friends are vegetarians or vegans, so when I eat with them, mostly it's some food like this. No, really. Yes, I use soya sauce. No, not very often. Not really, I don't like soya, so... Not so much, but maybe some soya sauce. Во периодот кога Чешка и Словачка се делеа од некогашната заедничка држава, основачот на Алфа Био имал визија дека новото време ќе донесе нови навики и нов стил на живот. Воден од својот бизнис сенс препознал дека здравата храна ќе биде еден од трендовите. Она што почнало како мал фамилиарен бизнис, со помош на европските фондови, секако прераснува во голема, успешна компанија со повеќе од 100 вработени. Деталите ќе ги слушнеме внатре. Интервју со господинот Јан Лунтер, собственик на компанијата Алфа Био од Бањска Бистрица. Mr. Lunter, you start as a small family business and you become a successful big company. Could you tell us the business story of Alpha Bio? Myšlienka bola doniesť potravinu, ktorá je vo svete zaužívaná, ale nemá v Európe tradíciu. A v zmysle Hippokratovej vety nech jedlo vašim liekom. A teda výrobok si našiel konzumentov aj vďaka tomu, že Slovensko patrilo medzi krajiny, ktoré má najviac cievnych problémov a rakovinových problémov, čiže tento výrobok bol dobre načasovaný. Tá úroveň, akú sme dosiahli dneska, bola vďaka tomu, že sme sa tomu intenzívne venovali a dosiahli sme, že z pivnice, z rodinného domu sme prešli do nových priestorov, ktoré môžete teraz vidieť. What is your experience with EU funding? Are you satisfied with the collaboration with Brussels? Naša skúsenosť s eurofondami je pozitívna. Od začiatku sme sa zamerali na to, aby sme mohli sa dobre reprezentovať. A naša ekonomika, naše ekonomické výsledky nám dávali možnosť získať podporu z eurofondov, ktorú sme využili v takých 3 etapách a pripravujeme sa na ďalšiu. Could you provide us some specific more details for the 3 separate projects about the amounts and about its realizations? Tá prvá etapa bola tzv. Predvstupový fond ako SAPART, prvá forma, ktorý sme vlastne využili na to, že z tých priestorov pivnice a s úrovňou technológie, ktorá bola manuálna, sme sa dostali, že sme zakúpili, navrhli, vytvorili technológie, ktoré nám umožňujú automatizovanú semiautomatizovanú výrobu. Čiže ten prvý fond bol vyčerpaný na zmenu technológie. Druhú etapu, ktorú sme využili, tak tá bola zameraná trebárs na vytvorenie vodného zdroja, čiže bol z toho financovaný vrt, laboratória, technológie na spracovanie tofu vo forme sprec, vo forme natierok. A tretiu etapu, ktorú sme použili alebo využili, tak tá bola
zameraná na to, aby sme mohli z bielkovín, ktoré vyperieme zo soje, vytvoriť sojové nápoje a fermentované sojové nápoje. Celkový objem podpory, ktorý sme v tých 3 etapách získali od eurofondov, tak sa pohybuje na úrovni 1,5 milióna eur. Do you plan to apply for other European projects? Áno, plánujeme samozrejme, keď je tá možnosť a keď tá ekonomika to dovolí a keď nám banky poskytujú úvery, teda dávajú nám peniaze k dispozícii a eurofondy je možné čerpať, tak samozrejme, že plánujeme našu výrobu vzhľadom na to, že ten trh je zaujímavý, je narastajúci, darí sa nám prezentovať alebo realizovať naše výrobky v rámci strednej Európy, Poľsko, Maďarsko, Česko a niečo aj do Rakúska, tak firma má tú ambíciu čerpať ďalšie eurofondy a vytvára aj financie, ktoré teda si môžeme dovoliť 50% z tej sumy uhradiť. How competitive are the Slovakian agriculture products and do they meet the EU standards? Can your products find a place on European markets? Slovensko má naozaj špičkové produkty a najmä zdravé produkty. To znamená, že tá finálna produkcia u nás je naozaj produkcia, ktorú nemôžeme povedať, že je spracovaná komerčne, že má úžasnú vôňu, chémiou získanú úžasnú farbu, úžasnú chuť, ale že sú to zdravé potraviny a že o tieto potraviny je aj záujem. A dovolím si povedať, že o slovenské potraviny je aj záujem z domácich spotrebiteľov. Žiaľ, obchodné reťazce preferujú prioritne svoje produkty, pretože v spriaznenom účtovníctve dcérskych spoločností predsa ten profit z tých obchodných reťazcov ide do tých materských spoločností, ktoré majú sídlo samozrejme mimo Slovenska. To znamená, že tie reťazce zohrávajú svoju rolu najmä na propagáciu tých výrobkov, ktoré keď sú, tak ako som povedal, majú arómu, farbu, chuť, chemicky upravenú a ešte sú aj cenovo výhodnejšie, ten zákazník si neuvedomuje, že aký to bude mať dôsledok do budúcna kúpa takýchto produktov, pretože momentálne mu to peňaženku nezaťaží ako ten kvalitnejší zdravý produkt. To znamená, že ja môžem len toľko povedať, že napríklad v tom Branove, kde sme boli, tie produkty, ktoré tam vyrábame, spracované mäsové výrobky, spracované mliečne výrobky, živá hydina, chladená, mrazená, zelenina, že to ide na dračku, že sa to strašne míňa, že tam ľudia chodia nie len z obce, alebo z okolitých obcí, ale že tam prídu 40-50 kilometrov, nakupujú svoje produkty. A pre mňa je najcennejšie to, keď spokojný zákazník povie svojmu susedovi, mali sme fantastickú večeru, boli sme na nákup v Branove a už vidím, že príde jeho sused. To znamená, že takýmto spôsobom sa to rozširuje. Preto ja mám také prianie do budúcna, že by nám takýchto
konkurenčných prostredí v domácej produkcii pribudlo čo najviac. Pretože každý ten reťazec obchodný vidíte, že robí konkurenčné ceny. To znamená, získava zákazníka. Ale keď ten zákazník príde k nám na dvor, kúpi si domácu hydinu, ktorá je dochovaná z vlastného obilia, kúpi si domáce mliečne produkty, kúpi si domáci výrobok, kozlacinu, jahňacinu, mäsové výrobky, hovädzie mäso. To znamená, že už nejde do reťazca. Ten reťazec, keď zistí, že mu zákazník ubúda, tak musí ísť, aby si ho udržal s cenou dole a s kvalitou hore. No o to nám ide. Do you consider yourself as a farmer, businessman or politician, as a former minister? Tak keď som bol v politike, bol som politik, ale vždy som to srdce mal také to pôdohospodárske, vždy som mal k tomu blízko, vždy som mal citový vzťah k lesnému hospodárstvu, poľnému hospodárstvu, vždy som hovoril, že sú to dve rovnocenné odvetvia, poľné a lesné, samozrejme na to naväzujúce potravinárstvo. Ja som to odvetvie alebo tú funkciu nebral ako spoločenskú prestíž, ale ako svoju robotu. Dneska môžem povedať, že tej roboty tam niekedy bolo viacej, niekedy menej, tak ako je tu, s tým, že tu sa musíte postarať o tú existenciu tej firmy, kdežto ten rezort bol financovaný z rozpočtu, ale zase ste museli niesť aj tú politickú zodpovednosť. Tá zase bývala veľakrát ťažšia, ako je tá podnikateľská zodpovednosť, ktorá takisto je na zodpovedajúcej úrovni, že musíte byť prezieraví, ale kdežto nie ste až tak teda stredobodom pozornosti tej verejnosti, ktorá sleduje, ako to ten kompetentný človek robí. Takže v súčasnosti sa cítim prioritne ako podnikateľ na pôde, ktorému nie je ľahostajný osud slovenského pôdohospodárstva, ako sa bude ďalej vyvíjať, ktorý ho vidí pozitívne, nevidím ho v nejakých čiernych farbách, práve naopak, pretože človek je na to veľký, aby svojou veľkosťou prekonal aj tie prekážky, ktoré momentálne sú. Keď sú to politické, aby proti tým prekážkam bojoval, keď sú to hospodárske, aby ich vedel preklenúť, to znamená, aby hľadal to riešenie s konečným dôsledkom, tak ako som povedal, že odvetvie nie je samoučelné, ale je pre spoločnosť. Thank you very much. Избор меѓу свинско месо, неколку часа печено во фурна или здрава храна од зеленчуци и да речеме тофу сирење. Преку осознавање на важноста на здравиот начин на живот, словаците се повеќе ја напуштаат традиционалната исхрана. Здравата храна станува дел од нивното дневно мени. Макробиотските и вегетаријанските производи, интегралните жита и производите од соја се подостапни. На словачкиот пазар се појавуваат иновативни компании кои постојано го развиваат производството на здрава храна. На потрошувачите им нудат здрава, но сепак балансирана храна. Во последно време постои голема побарувачка за сојата, затоа што е замена за месото и за млечните производи, а неспоредливо е и поевтино од нив. Најпопуларни продукти се сирењето тофу и сојното млеко. Се користат и како превенција за многу болести. Овој вид исхрана помага да се постигне вистинска рамнотежа на витамини, минерали и на хранливи компоненти за одржување на квалитетен живот. Во Словачка годишно се произведуваат 130.000 тони соја. Оваа култура се одгледува на површина од околу 29.000 хектари. Податоците покажуваат дека тоа е 59% повеќе од претходната година. Компаниите го зголемуваат производството, а словачките сојни производи наоѓаат место и на полиците во големите маркети и продавниците за здрава храна во европските земји. Од влегувањето на Словачка во Европската унија со брз развој се соочува и органското производство. Системот на органско земјоделско производство е во употреба на површина од 130.000 хектари, што представува 6% од обработливото земјиште. Постојат повеќе од 350 органски фарми и 50 производители на органска храна. Сертифицирани органски прехранбени производи се главно чаевите, овошните сокови, млекото во прав, производите од жито или суво овошје. Домашната побарувачка на органски прехранбени
прехранбени производи е пониска поради високите цени и поголемиот дел од производството се извезува. Од Словачка најмногу здрава храна се извезува во Чешка, Полска и Унгарија. И можеби само како мој заклучок, словаците, иако се повеќе се хранат здраво, сепак гурманските специјалитети не изостануваат. Причина повеќе во Словачка да пробате од се помалку, но да не се претера. Разговор со Јакуп Лунтер, менеджер за извоз на компанијата Алфа Био од Бањска Бистрица. How much are the European funds available for the medium and small enterprises? It always depends on a program that is declared by European Commission in specific years. So we are always informed by local agencies what funds in which area. It could be HR resources, it could be technical background development. So we are always informed where we could apply for, and we count it in our financial department if it's worth or not. What can you say about the agriculture sector in Slovakia? Because as a food company you are part of it. Slovakia typically was a rural country with more people living in villages than in cities, and it still is. Nevertheless, during communist period, so since 1948 to 1989, the tradition of small farmers, their habits just disappeared or diminished dramatically. So now there is generation gap where grandson of original owners of lands were given back those lands, and they are teaching or they are learning how to work with it. Some of them are giving up and selling lands to bigger companies, but there is some development where we start to realize that Slovakia has good areas or suitable areas for many type of crops. In our case, for soya, that is all soya that is being used here in production comes from Slovak region. You mentioned the history about the small individual farmers. What about the modern big agriculture companies? After the fall of communism, all or most of state-owned socialist way governed units just collapsed. And the transition was successful in some of them not. So there is increasing group of family farmers that are trying to find innovative approaches towards food production, such as producing or growing in organic standards, and that means also being competitive on international level. What about your products? What kind of products you have? Could you show me something? So out of our portfolio, tofu, and we have 5 types or 5 flavors of tofu, represents almost 1/2 of our volume produced here, and another 40% are vegetable spreads. Those spreads are based on bread culture. It means that Slovak and also Slavic people in general, or Central European people in general, are very strong bread lovers, and they don't care what they are spreading on the bread. They just need to spread there something, even if it's butter, salami, or if it's vegetable product. So these products are very popular in Slovakia. Which one of your portfolio is most famous and most sold? So as for spreads, is this French spread. This is mixed with French yeast. So it's taste of French yeast that every Slovak person knows from very
very soon childhood. The French yeast or spread made out of French yeast are eaten in kindergartens or in basic school canteens. And as for tofu line, this natural white tofu is the most popular because it's universal and you can prepare with help of our recipes sweet or salty products depending on your own preferences. And what about soya yogurt and soya milk? So fermented soy milk is very healthy product full of bifidobacterium, and it helps people to conserve their immunity. This is copying in a way existing dairy line with fermented, but we believe it's healthier as it doesn't contain any cholesterol. It's 100% vegetal. And also we are producing Tetra Pak original soy milk, non-fermented, that is comparable to any other existing soy milk product in the Western market. This is tofu gorgonzola. It looks like. A bit. That's tofu with basil, tofu with chili. These are quite popular. People eat it with wine. They open wine and it's already salty and... But since you started producing chili sausages from soya and salami from soya, why you didn't start until now to produce burger from soya? Because there is innovation plan and you have to... Now we have around 40 products in our portfolio and it takes enormous time to take care about them, to ensure listing for them in all big stores and to have ensure the whole distribution, because you have something like minimal lot that needed to be produced, and if the awareness is not big enough, you are just not going to sell it. So still we are healthy food segment and the products are innovative and people first needed to learn how to eat them. How do you help to change the habits of the Slovakian citizens? We were building and we still are building systematically awareness of people, explaining them benefits of healthy food and teach them quite conservative eating habits that are based on meat consumption. And our long-time consumers find out that it's very healthy for them to switch to this diet or to have it at least partially on their plates. Европските пари наменети за Словачка во наредниот период ќе ја зголемат конкурентноста на околу 1250 фарми и 400 компании кои произведуваат храна. Акцент исто така ќе биде ставен на отворање на нови работни места во руралните средини и одржливо менаџирање со шумскиот фонд. Словаците во изминатите 11 години членство во Унијата научија дека не треба да измислуваат топла вода, туку само да ги применат успешните практики. Довидување во следниот ЕУ Карван.